Zdravím vás. Volám sa Žane Čimková, som koučka a trenérka osobného rozvoja. Chcem sa s vami dnes podeliť o rady a odporúčania na to, ako viete rozvíjať a využívať svoj potenciál. V našich životoch existujú dva kľúčové okamihy. Tým prvým je zodpovedať si otázku, kto som, aké sú moje kvality, dary, schopnosti. Tým druhým je vyjasnenie si odpovede na otázku, kam mierim, kam smerujem, aké je to moje miesto. Keď mám odpovede na tieto otázky, tak nám výborne poslúžia ako súradnice pre GPS, aby som si ten svoj smer a cieľ mohla zadať. Na to, aby ste pre seba získali odpovede na tieto otázky, mám teraz v ponuke nejaké odporúčania a rady. Keby som vám teraz dala zadanie, aby ste pripravili obed pre 30 ľudí a viete na najvyš uvariť vajíčko na mäkko, tak táto úloha vás značne zneistí. Keď ste šéf-kuchár vo vychýrenej reštaurácii, tak tá úloha s vami neurobi takmer nič, lebo je to bežná rutina. A rovnováha medzi tým, akej veľkej výzve sa vystavíte, s tým, aké máte schopnosti a zručnosti, spôsobí to, že môžete ten svoj potenciál rozvíjať, lebo sa odohrá niečo, čo sa označuje ako stav flow, takéto naplnenie, kedy vy plne ponorení a zaujatí tou činnosťou sa tam môžete realizovať bez toho, aby vás to stálo nejaké zbytočné úsilie a trápenie. Prasa spievať nenaučíš, hovorí stará povera. A nech by akokoľvek trénovalo u vychýreného majstra, tak tá jeho hudba bude len zlá. Ale dajte prasaťu úlohu, pre ktorú je stvorená, a ono sa v tom bláte bude rochniť, ako keby to bola najskvelejšia vec na svete. A my veľakrát sa správame ako to prasiatko, že chceme od seba aj veci, s ktorými nie sme stotožnení a máme taký pocit, alebo vnímame tie očakávania zvonka, že by sme sa tam mali do toho natlačiť a mali by sme sa to naučiť a zvládnuť to a je tam taký ten imperatív toho všetkého musenia. Toto nebude tá pravá cesta. Efektívnejšie je zameriavať pozornosť a vkladať energiu do vecí, ktoré sú v súlade s vašimi záujmami, vášňami, aby sa tamto nadšenie mohlo ďalej do tej energie rozvíjať a prinášať vám ten správny efekt. Mám pre vás 9 krokov na rozpohybovanie sa v ústretí tej svojej sebarealizácie. Všetko, čo potrebujete na to, aby sa tá vaša jedinečnosť mohla prejaviť, máte v sebe ukryté. Len ten prístup k tomu nebude vždy taký ako keby rukolapný alebo okamžitý. Je vtedy na mieste otvárať sa tým novým skúsenostiam a hľadať pre seba tie možnosti, ktoré vám tam sedia, ktoré vás náplňajú takým tým odhodlaním skúšať to, experimentovať a hlavne vystupovať teda mimo tú svoju komfortnú zónu. Každý, kto kedy žil, mal svoje slabostky. Aj tie veľké postavy z histórie mali vady na kráse, ktoré ich nakoniec mohli aj zničiť, ale nikdy na ne nepoukazovali. A toto je dobré aj u seba ako keby náplňať v takom tom nastavení, že potrebujete hĺbať nad tým, čo sú vaše silné stránky, aké kvality tam máte a za čo vás tam ľudia oceňujú. Čiže vždy putajte pozornosť týmto smerom a nehĺbajte nad tým, že ešte nie ste dosť nejaký. Budete, ak teda budete rozvíjať to, čo je tam pre vás to pravé a čo vám tam sedí. Potrebujete si nastaviť vlastný systém hodnôt a pozitívne ladených cieľov. V končnom dôsledku sú to veličiny, ktoré vás budú poháňať a budú tou pravou hnacou silou, lebo bez tej vízie sa tam nebudete môcť pozrieť na ten lákavý horizont, kam vlastne to svoje snaženie vkladáte. A v končnom dôsledku to bude tak, že nie je ani také dôležité, aká tá vízia je, a ako skôr to, že čo s vami tá vízia robí. Niekedy je náročné opustiť tú svoju zónu pohodlia a vystaviť sa tomu neznámemu a novému. A úprimne, naše ego to nikdy nemá rado, lebo sa bojí zlyhania. Avšak, keď nájde ten správny čas a ten vnútorný hlas vám povie, že by ste možno mohli, tak pokojne vsaďte na motiváciu. Lebo motivácia vám povie, čo je to, čo vás baví. A tam platí jednoduchý princíp. To, čo vás baví, robíte dobre.
čo robíte dobre, to ľudia oceňujú, vám sa vráti späť tá energia a vy ju opäť môžete vložiť do toho, aby ste tam s tým napredovali. Životný postoj je omnoho dôležitejší ako vzdelanie, nadanie, šťastie. Z prieskumov je zrejmé, že až 85% vašich životných úspechov priamo závisí od vášho životného postoja. Iba tých 15 zvyšných percent tvoria skúsenosti, vzdelanie a tie ďalšie veci. Preto sa vám oplatí vyľaďovať tie svoje postoje tak, aby vám pomáhali k tej proaktivite, k tej iniciatívnosti, otvárať sa tým novým veciam, experimentovať a hlavne trúfať si tam prekračovať tie svoje hranice, lebo vtedy ten postoj bude vám nápomocný pri tom vašom správaní a napredovaní. Nepotrebujete veriť na okolnosti. Stačí, keď si ich budete hľadať. A ak sa nedajú nájsť, tak si ich pokojne vytvárajte. A rozhodne si vždy položte otázku. Keby ste mali 100% istotu, že sa vám niečo naozaj podarí, čo by to bolo? Do čoho by ste sa pustili? Vízia dokáže vašu rozptýlenú energiu zúžiť do laserového lúča a vtedy nadobudne tú pravú silu. Už som víziu spomínala a potrebujete ju aj preto, aby ste tam mohli aj v časoch náročných, záťažových a krízových veriť v to, že to, čo ste si pre seba vybrali, je pre vás to správne. Zodpovedzte si otázku, čo robíte s takou vášňou, že aj keby vám za to nikto neplatil, pokojne by ste to robili ďalších 10 rokov. Veľakrát od seba očakávame, že dáme všetky tie veci na prvý pokus a ešte aj na 100%. Úprimne, nie je to blízke ľudskej prírodzenosti. Pokojne vsaďte na to, že potrebujete aj 4-5 pokusov, je to úplne v poriadku. Keby pri desiatom to naozaj stále nešlo, tak vtedy je už teda na mieste si položiť otázku, že ak tá čava neprejde tým uchom ihly, môže tú ihlu obísť? Keď chcete dosiahnuť dobré výsledky, potrebujete do tých svojich aktivít a činorodostí vložiť celé srdce. Celé. Takto funguje a chodí. Keď robíme veci polovičato, aj výsledok je iba polovičatý. Nečinnosť plodí pochybnosti. Ísť von a konať, to je to, čo vám prinesie ten pravý efekt a dodá energiu na to, aby ste skúšali a hľadali pre seba ďalej to, čo tam chcete mať, čo tam túžite mať a čo je to, čo z vás urobí ľudí spokojných samých so sebou, lebo pre tú pravú sebarealizáciu je toto dôležitý aspekt. Začnite si pokojne myslieť, že to, čo ste si tam pre seba vybrali, skutočne aj dokážete. Lebo keď tomu uveríte vy, uveria vám aj ostatní. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa šťastia pri tom, ako sa budete otvárať tým novým impulzom a tomu, ako budete experimentovať s tými vecami, ktoré vás vždy lákali, ale nikdy ste nenabrali odvahu ísť do nich. Teraz je ten správny čas.